Ja. Hneď krajšieho pocitu, ako sa v potoku studenom riadne vymágať. Teraz sa už cítim ako pravý tarahumarský indián. Perfekto. Proste to šlape. Ako to máme radi. India. Super sa s nimi beží aj po asfalte. Krása. Tak prichádzame do cieľa 16,5 km skoro. Wow, tak môžem povedať, že bola to jízda, nadnášanie sa a pritom spojenie s prírodou. Lúmky, Leadville Trail, úplne perfektné, čo poviete na to, ja mám Maja spokojný, takže môžem povedať, že Luny za mňa čistý topik. Uvidíme, čo prinesú, ale 16 km na prvýkrát ako nič. Ako ľudské, ja mám. Cítim sa jak tahamarský indián. Au, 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 au.